Začneme teda možno odvolávanie pána Šimečku. Hralo sa o tom celý týždeň mnoho, tak len to, čo teda dopovedané zatiaľ nebolo. Na poslednej tlačovke PSK vytiahli teda dotáciu pre manželku Roberta Fica z roku 2007 alebo 2009, nepamätám si teraz presne. Hovoria, že je to prakticky rovnaké, ako to bolo v prípade rodiny pána Šimečka, takže čo vy na to? Ak začne politická strana testovať ačohentizmus, hoci v prípade pani manželky Roberta Fica viete, že išlo o justičnú akadémiu a 13 akadémikov spracujúcich nejaký problém, ak to chcú porovnať s tanečnicou, ktorá dostane peniaze, aj keď akoukoľvek výbornou, peniaze na platy, aby prežila, to asi úplne nefunguje. Ale v poriadku. Je to dôkazom toho, že majú nejaký problém. Ale my sme nemali ten hlavný problém s tým, že či niekto dotácie má alebo nemá, alebo to my dlhodobo vieme, že vlastne či už rodina pána Šimečku alebo vlastne vôbec Progresívne Slovensko, ktoré má na svojej kandidátke obrovské množstvo NGO-karov, žilo z peňazí daňových poplatníkov, ktorým potom nadáva. To nám vadilo. Ten hlavný problém bol, že burcujú protesty po tom, čo im vláda vypína zdroje. A že vlastne zneužívajú protesty na ochranu svojich vlastných rodinných záujmov a finančných záujmov. To je to, čo vlastne Robert Fico kritizoval a preto vlastne povedal, že predloží na koaličnú radu takýto návrh. S Hlasom ste sa už o tom bavili? Lebo Hlas zatiaľ... Keďže povedal pán predseda, že to predloží na koaličnú radu, čakám, že sa o tom budeme baviť na koaličnej rade. A koaličná rada bude kedy? Ľahšiu otázku si prosím. Bude koaličná rada na budúci týždeň? No tak mala by byť, ale kedy presne, to vám neviem povedať. Dobre, jak môžem k SNP, SaS, KPS-ko by chceli zverejniť zoznam rečníkov? Majú tam nejaké pochybnosti, že by to nemuselo úplne ten odkaz Slovenského národného povstania tam zaznieť? Čo na to hovoríte? Zverejnite ho, alebo sú tam nejaké možno obavy, pochybnosti? Že nemáme na starosti túto časť protokolárnej časti kladenia vencov a tých úvodných príhovorov, ale myslím si, že členy predstavitelia štátu vždy na SNP hovorili. Dnes nemáme predsedu parlamentu, tak asi náhradia podpredsedovia, ale vo zvyšku je to úplný štandard, ale môžeme tú otázku položiť protokolu, ktorý to má na starosti. Čiže nevidíte ako legitímnu vôbec takúto otázku na nejaké obavy zo strany opozície? Nechápem, o aké obavy ide. Viete, opozícia vyzerá veľmi smiešne, pretože predtým oslavy SNP uzatvárala za obrovské ploty, jasné, aj dnes budú bezpečnostné opatrenia vzhľadom na politický atentát, ktorý sa tu stal. Ale rozhodne sa budeme snažiť dostať do toho priestoru čo najviac ľudí, aby čo najviac mohli vlastne všetky priestory následne budú otvorené aj pre verejnosť a bude môcť či už verejnosť následne po oficiálnom akte takisto položiť svoju kvetinku alebo pokloniť sa pamiatke, byť súčasťou celého kultúrneho programu a všetkých ostatných častí. Čiže úplne netuším, o aké obavy ide, pretože oni tie oslavy zatvárali a my sa ich teraz snažíme otvoriť. A keď si spomeniete, ako sme v minulosti, kedy Smer bol pri vláde, oslovali SNP, tak tá príhovorová časť podľa mňa bude rovnaká. Tak Tomáš Valašek to aj komentoval, takže nebudú tie vystúpenia verné ozajstnému odkazu, ale teda by mohli byť verné nejakej verzii propagované komunistickým režimom. Tak ak sa teda pýtate konkrétne, že čoho sa obávajú? To je snad trapné. To je naozaj boj. Akože ja osobne nebudem komentovať pána Valaška. Oni radi strašia, ľudí radi burcu v tých najhorších emóciách, snažia sa v nich vyvolať takú, ako myslíte si, že či niekto spomenie Karola Šmitkého alebo Ladislava Novomeského alebo niečo podobné, alebo že by ich nemal spomínať, no to ja na to netuším. Myslím si, že Slovenské národné povstanie prežilo mnohými fázami výkladov. Pomaly dnes už ho organizovali, nechcem sa žiadneho štátu dotknúť, tak ho nespomeniem. My vieme, že počas vojenskej prehliadky bude 36, tuším, vlajok, čo je oficiálny zoznam krajín, ktoré participovali na Slovenskom národnom povstaní. Všetkých týchto 36 vlajok budeme hrdo niesť, pretože tí ľudia, ktorí položili svoj život, ktorí sa rozhodli zbojovať na strane SNP, naozaj nepočítali, že niekedy v budúcnosti bude existovať poslanec Valašek.
Vy jste spochybnil některá ta tvrzení obchodních řetězců o tom, že třeba ještě neměli inventuru, o tom, že se teda více krade po začátku vlastně platnosti té trestní novely. Zmínil jste i to, že se zvýšila ta suma pro ten přestupek kvůli tomu, že se zvýšila i minimální mzda. Minimální mzda v České republice je dost podobná jako na Slovensku a přestupek je do 5000 korun, do 10000 korun, pardon, což je přibližně 400 eur. Tak jestli to spochybnění toho tvrzení obchodních řetězců je v pořádku? Víte, že máte dvojnásobně vyšší tu část, jako jsme mali my, a krádně se uvažujete v České republice? No, my teď máme 400 eur přestupek. No, čiže to je dvojnásobně víc, jako jsme mali my předtím. A krádně se víc? No, tady bylo předtím 500 eur, a teď je to 700 eur. Předtím bylo 200. 200 eur. No, a to se právě pýtám, že či ten rozdíl jste tak pocítili, že tím, že vy jste mali dvakrát vyšší tu sumu, že či tam se krádlo viac v Čechách jako na Slovensku. Aha. Protože od toho se to nedá odratať, paní kolegyňa, přesně. A trošku jste se aj sama usvedčila z toho, že tu otázku, ako ste kamciozne podsúvali. Viete, obchodné reťazce, ktoré je napríklad Lidl alebo Kaufland, má málo ktorú položku vyššiu ako 250 eur. Aj v minulosti to boli vždy veci, ktoré sa týkali tých nižších, a 700 eur položku ani nepredáva. Podľa mňa, neviem, či taký alkohol môže nejaký mať, ale tým väčšinou majú v zamknutých skrinkách, ak si ja dobre pamätám. To znamená, to takáto otázka. Podrobne to budeme monitorovať a nikto nie je za to, aby nejaká narastala nejaká trestná činnosť. Ale čo si ja pamätám, počas Smeru klesla napríklad krádeže vlámaním o 2/3. A nepamätám si, že by ste nás niekto spovedali alebo gratulovali, že sa podarilo od roku 2006 do roku 2020, dajme tomu, znížiť krádeže vlámaním o 2/3. Keď som nastupoval ako minister vnútra v roku 2006, kradlo sa bežne ročne 6000 aut. Keď som končil ako minister vnútra, kradlo sa asi 1200 aut. To znamená štvornásobné zníženie krádeže vozidiel. To je téma, ktorú chcete len politicky uchopiť, a my budeme na ňu prudko reagovať, preto my len hovoríme o tom, že tak sme postavili trestný zákon, pani kolegyňa, aby čo najprvom mieste bola obeť, čiže aby čo najviac bol odškodený v prípade, že budú porušené jeho práva, či už majetkové, alebo na zdraví. Predtým sa prefelovalo, že páchateľ išiel do väzenia. Tak super, s tým má štát nejaké náklady, ukradol dve horálky, tak bol vo väzení. Bol s tým niekto happy? Bolo to zlepšenie situácie? Po prepustení už nebude kradnúť nikdy? Alebo sme si automaticky vyrábali recidivistov? Preto sme išli cestou západných štátov, kde tá situácia je častokrát označovaná za omnoho bezpečnejšiu, tak moderná európska restauratívna justícia vyzerá takto. A aké budú ďalšie situácie, budeme na ne prudko reagovať. Ale ako ma obvinil dneska pán poslanec Progresívneho Slovenska, že sa kradne viacej masla, tak bolo taký istý priestupok predtým, ako je to dnes. Pretože nepozná maslo, alebo možno on chodí nakupovať do iných obchodov, ktoré by stálo 250 eur. Posledná otázka, prosím. Keď môžem, tak keď sme sa teda vrátili k obrane, zaznela tam aj téma, ktorá sa týkala možno návratu povinnej vojenskej služby. Vy prichádzate s iným plánom, takže prvá otázka je, či zvažujete návrat povinnej vojenskej služby, ak nie, tak aký je váš teda návrh? Mám taký vnútorný odpor ku všetkému, ktoré je, že povinné, s výnimkou povinnej školskej dochádzky. Ale v tomto prípade je dôležité, aby štát bol schopný pripraviť podmienky, ktoré umožnia ľuďom, ktorí majú záujem, prispieť svojou účasťou k bezpečnosti Slovenskej republiky. A z toho budeme vychádzať. A preto máme v pláne vytvoriť vojenské útvary na úrovni brigád. Takáto národná brigáda vlastne by mala možnosť združovať ľudí, ktorí chcú prispieť svojou aktívnou účasťou na bezpečnosti a ochrane Slovenskej republiky. A v zásade máme plán vytvoriť, že ponúkneme určitú finančnú sumu za účasť aktívnu na výcviku počas dĺžky 2 týždňov a asi 3 víkendov počas roka. A v prípade, ktorá by sa pravidelne udievala, a v prípade problémov, tak tie 2 týždne budú využité, dajme tomu, na pomoc pri povodniach alebo pri nejakej veternej smršti alebo pri nejakej inej súčasti. A stále platí, že budú súčasťou takýchto, by som povedal, vojenských útvarov, ktoré budú
rozšírením známych aktívnych záloh, ktoré tu vlastne boli, pretože ich obmedzená kapacita bola daná predovšetkým tým, že tam nemohli byť ľudia, ktorí neabsolvovali základný výcvik. Tu absolvujú základný výcvik, výrazne kratší, ale odhaduje sa, že vlastne každý rok si ho budú vylepšovať a je to taký beh na dlhú trať a ja verím, že to bude mať nejakú konkrétnu odozvu medzi ľuďmi, pretože zatiaľ sme robili prieskum aj v bezpečnostných zložkách, ktoré takisto budú mať umožnené. To znamená, aj policajti, aj príslušníci ZVS a podobne budú môcť sa tou súčasťou. A keď hľadáme, že o akej sume by sme sa bavili, tak jednoducho povedané by sme chceli, aby to bolo na úrovni, aby sme pomohli mladým ľuďom napríklad so splácaním hypotéky, tak sa snažíme tú sumu prispôsobiť, dajme tomu približne nejakej priemernej splátke hypotéky, ktorá na Slovensku je datovaná nejakým štatistickým úradom, tak niekde tam by sme sa chceli, aby sme mali nejaký zásadnejší príspevok k splátke hypotéky. Čo na výmenu za 2 týždňa plus 3 víkendy a nejakých 10, ak sa hovorí, že pohotovostní, keby niečo, mi príde, že je to veľmi vyvážené. Vy ste tam hovorili, že tieto vlastne dobrovoľné brigády, keď to tak môžem nazvať, že by mali plniť nejaké 3 úlohy. Tri typy ľudí v nich budú, tak by som povedal. Budú v nich pôvodní aktívne zálohy, to znamená buď vojaci, ktorí absolvovali svoje zmluvy profesionálni vojaci, alebo bývali absolventi aj základných vojenských služieb, ktorí majú záujem byť v aktívnych službách, to je jasné. Tí sú velení ku konkrétnym zbraniam, chodia na manéver, funguje to dnes. Nie je ich veľa, ale sú vzácni a veľmi si ich vážime. Aj tých sa to bude týkať, samozrejme ten nárast tej motivácie bude aj pre nich. Potom z radou obyvateľstva to budú ľudia, ktorí chcú ísť ku konkrétnej zbrani, že majú predstavu, ja chcem byť strašne celý život, som chcel byť radista, chcem byť školený práve na túto časť, tak proste pôjdu. Môj osobný záujem, moja osobná špecializácia je vždy proste šofer pontónového mostu, celý život som to túžil. Každý má nejakú svoju vec, ktorú si bude chcieť vyskúšať. A potom budú takí, ktorí si povedia, uvidíme, rozhodnem sa neskôr, chcem byť všeobecný, to znamená, to je tá práve hlavná strážna služba, ktorá bola uvedená pre prípad napríklad vojnového stavu, tak tí budú mať všeobecný výcvik a budú radní v tom všeobecnom výcviku. Každý podľa toho, akým spôsobom sa rozhodne. Dobre, tých ľudí tam budete nejako vyberať alebo zoberiete každého, kto príde, pretože predsa len sú ľudia, ktorým by nikto teda zbraň asi nezveril. Tak určite bude samozrejme nejaký základný výber, tie kritériá budú presne stanovené, ale myslím, že je to otázka dobrovoľnosti, je to otázka, kde samozrejme pracujete so zbraňou v daných 2 týždňoch, čiže to musí mať svoje presné parametre, ale bude to príbuzné, ten výber aj zdravotný, pochopiteľne, bude musieť byť nejaký základný zdravotný mechanizmus. Vekový? Tak ako je u nás klasický odvodoviek, čiže 55 rokov. Ledva to niektorí politici stihli. Vy sa prihlásite? No, je to stačné. Prepáčte, musím ísť príkladom. Dúfam, že to nebude ten fyzický limit tak ťažký, aby ho moja 53-ročná konštrukcia nezvládla, ale verím, že áno, trénujem, verím, že neurobím hambu. Dobre, toto by malo platiť do konca roka, áno? Do konca roka to chceme mať v parlamente, budeme radi, ak to začne platiť od 1. januára alebo februára, skrátka, tak ako ten legislatívny proces prejde. Odhadujem to niekedy v októbri, že by to mohlo byť v parlamente, keď sa to do konca roka schváli, začne to platiť na začiatku budúceho. A bude to mať veľa dosahov medzirezortných a podobne, že to bude veľmi komplikované, ale tak každá chyba sa dá odstrániť. Áno, to ja už v rozpočte mám počítané. Áno. Čiže treba počítať s tým, že keď sa niekto prihlási, tak, alebo ja sa prihlásim, tak na 2 týždňa ma firma bude musieť na to uvoľniť. Je to jedna z alternatív, i keď tá dohoda medzi nami by v podstate mala byť, že za tie zdroje, ktoré vám chcem poskytnúť, v zásade by som chcel 2 týždne vaše dovolenky. Z tých 4 alebo 6, ktoré máte. Je to 20, na tú výmenu. 21 dní, či koľko mám? 25? Pracovných. Z tých 70. Hej, pracovných. Čiže v rámci svojej dovolenky máte možnosť si vybrať túto časť, za ktorú máte adekvátnu finančnú protihodnotu. Je to jednoduchšie aj pre zamestnávateľov, pochopiteľne. Môže to samozrejme byť aj tak, že platí to, čo platí aj dnes v rámci aktívnych záloh, kde zamestnávateľe tu uvoľňujú a štát prepláca zamestnávateľ jeho náklady, ale tým pádom tá finančná kompenzácia by bola menšia. Ak mi rozumiete, že ak musím zaplatiť zamestnávateľovi ešte za vašu mzdu, tak potom to, čo ostane pre vás, je menej. Ak niekto má záujem proste si polepšiť za takéto 2 týždne, dajme tomu tú ročnú úroveň nejakej tej splátky hypotéky, no tak potom musíme ísť na výmenu za peniaze voči dovolenke. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.